načítaval z nejakého externého zdroja a načítaval len po stovkách alebo po tisíckach. Tam je dôležité zistiť najprv, čo je úzke hrdlo, či je reader, či je procesor, či je writer. Ja som hovoril ten simplistický scenár, že úzke hrdlo je writer, ale nie či to tak je. Ty môžeš aj reader, aj procesor, aj writer v podstate bežať paralelne. Musíš veľmi dobre pochopiť tú úlohu, hej? Že ktoré časti môžu ísť paralelne a ešte ďalšia vec, že ktorá časť toho algoritmu, ktorý step umožňuje spracovanie v ľubovoľnom poradí. Lebo keďže idú paralelne, tak sa prehádzajú poradia. Ak toto je zabezpečené, tak potom sú viaceré možnosti, ako paralelizovať. Ten jednoduchý scenár je, že mám jeden reader a že mám veľa viac writerov a potom v podstate ten reader načíta a beží po tých rekordoch a buď nechám na framework, aby framework poviem len, koľkých paralelných streamov on má spracovávať. On otvorí toľko workerov a dáva im robotu, ako oni stíhajú. Ak on dokončí, tak dostane ďalší čak. A vždycky ten writer dostane celý čak. Hej, reader a procesor pracujú akože na itemoch a writer pracuje s tým celým čarkom. No a teraz... Reader asi už toľkí, že sa dá z nejakého čakať ten reader? Áno, dá sa dokonca aj tak urobiť, že im poviem nekonečný ten reader, to znamená, že on čaká treba na súbor vo file systéme. Čaká a keď dostane súbor vo file systéme, tam spracuje, ale zostane žiť vlastne do nekonečná pojem a za každým, keď dostane nejaký súbor, tak ho okamžite spracuje, aj to sa dá. To sú nejaké zamejšie, keď si to spíkne a pravidelne podrobuje. Neviem, či tam sa dá potom integrovať Spring Integration má na to potrebné. Potom použijem Spring Integration na túto fileovú prácu a potom ja len vlastne túto obsluhu robím.